Rodičovia, že sa ja v noci túlam, a dám si ja potešenie, ktorého doma nemám. Až si ja potešenie nájdem, tak ako vy ho máte, budem doma sedávať ti, ako vy sedávate. Keď som išiel na špacírku v nedeľu do poludňa, postretol som čarné dievča, usmialo sa na mňa. Ja som jej podal pravú ručku, ona mne oboje obráte sa, oči čierne obráte sa na mne. Ja som jej podal pravú ručku, ona mne oboje